naozaj povie, proste Ježiš bol starý, ale proste starší svojho do mňa. Kebyže som ja tam, tak vám všetkým tak naložím. Mamina pôjde do 4 na Sri Lanku. Najkrajší. Mám asi 12 minút, dokým sa nezobudí ten parchant. No jasné, že pre ňu je to hračka, lebo ona má 2 Ukrajinky, ktoré bežia za Riťou a starajú sa o všetko. Ale ja potrebujem ísť von, ja potrebujem ísť medzi ľudí, ja sa cítim ako jaskinný človek. Nadrbem sa jak taká špina. Mama. Matinko, neplač mi, mamina nejedla dneska nič, že si... Ty si mi kúpil zjedené? Bože, ty si taký zlatý. Dobre sama, čo by mu bolo?